ako pokračuje váš rehabilitačný proces, či ešte budete pokračovať v nejakých rehabilitáciách a prípadne či už, teda aké budú vaše trvalé následky, už je to vyše 3 mesiacov od atentátu. Pán redaktor, nepatríme medzi ľudí, ktorí sa snažia deliť o informácie zo súkromného života. Chcem len povedať, že som možno aj ja urobil chybu, že som niektoré veci uponáhľal. Pretože minimálne v opozícii, ale aj v časti mediálnej sféry je pocit, že nič sa nestalo. Lebo že vlastne nič sa nestalo, veď Fico je na nohách, normálne funguje. Nejde teraz o Roberta Fica, ide o to, že niekto tu chcel zabiť premiéra tohto štátu pre iný názor. Ak sa pýtate na môj zdravotný stav, tak vám ďakujem za váš záujem. Ja netuším, ja som bol 15 dní úplne bez akýchkoľvek informácií, aj úmyselne som bol v nemocnici a požiadal som mojich najbližších, aby ma neinformovali o tom, čo sa deje, pretože som sa musel sústrediť na podstatne závažnejšie veci. Stačí, ak pripomeniem, že niekto do vás vstrelí 9 mm guľu z 1 metra, okrem iných teda. To vám spôsobí neuveriteľnú šarapatu v tele a aj preto bolo treba niekoľko operačných zákrokov, pretože som bol v ohrození života. Dnes môžem skonštatovať, že po veľmi náročnej a tvrdej rehabilitácii som plus minus pripravený chodiť do práce a pracovať, ale ani zďaleka to ešte nie je také, aké by to malo byť. Ale pokiaľ ide o všetky ostatné súvislosti a veci, tak sa ich dočítate v správe o atentáte, ktorá bude v krátkom čase zverejnená. Čiže myslím si, že už som schopný chodiť do práce a plniť si základné povinnosti, ale nie som teraz schopný, ja neviem, zobrať nejaké závažie a dať si 10-kilometrovú túru, to určite nie. Ale športujem primerane tomu stavu, v akom sa momentálne nachádzam. Ak dovolíš, pán predseda, ja jednu krátku reakciu ešte urobím. Totižto, a dokonca som to zachytil v diskusii politikov, nie už na sociálnych sieťach, tu ešte stále niekto živí verziu, že nič sa nestalo, že to celé bolo inscenácia. To, že sa to bagatelizuje, to, že sa zabudlo veľmi rýchlo, to, že pokračuje retorika opozície na námestiach v podstate rovnakým spôsobom a dokáže radikalizovať ďalších ľudí, to už nekomentujem. Ale ak ešte dneska niekto uvažuje o tom, že toto celé bola zinscenovaná nejaká hra, no tak to už je úplne absurdné. A možno by stálo za úvahu, aby ste sa k tomu všetci vyjadrili. A k tým následkom, ja to poviem za predsedu vlády, akýkoľvek zásah do organizmu, ktorý prežijete len z hľadiska lekárskeho operačného zákroku a iných, s vami ide už do konca života. A nie je to ešte strelné poranenie, takže s tým treba počítať a to už je len vec toho pacienta, ako dokáže zvládnuť všetky tie, by som povedal, dopady toho zranenia, ktoré tam sú.